Vítam vás v mojom podcaste Talk, moje meno je Jano Hodál a mojím dnešným hostom je Jakub Buhík. Ahoj Jakub. Ahoj, čau, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nemá zač, ja ďakujem, že si prišiel. Ty si stand-up komik, moderátor. Vynechal som ešte niečo? Nie, asi toto, aj to už je moc. Áno, stand-up komik a moderátor, to stačí. A tak vedieš rozhovory aj v rámci toho ťažkého týždňa s rôznymi ľuďmi. Ale hej, a ešte vlastne v ťažkom týždni, keď som, tak som vlastne ako moderátor, čiže áno, môžeme to aj tak nazvať. A ty si pôvodne vyštudoval ako vyštudovaný elektrikár, však? No, vyštudoval, to je prísilné slovo, ale chodil som do školy a na priemyslovku v Dubnici nad Váhou, no, ako elektrikár. A si to robil niekedy? Robil som vo firme, ktorá sa týmto zapodievala, ale vlastne to, čo som potreboval, som sa naučil až v tej firme. Akože robil som v elektrikárskej firme v ZVS-ke, ale a potom chvíľku aj na Novej Dubnici, akože v sesterskej firme, ale to bolo také, že zapájanie káblikov a také akože veci okolo toho, že nebola to nejaká, že by som ja chodil opravovať elektriku, alebo som vymýšľal niečo dôležité. Čiže ty keby si vedel by si spraviť elektriku v dome? Nie, ale doteraz neviem, ako sa mi to podarilo, že kedysi som bol schopný vymeniť napríklad vypínač na svetlo. Že som vedel, ktorý drátik kde a vedel som, že si treba predtým vypnúť poistky a ja vlastne doteraz neviem, ako som to spravil. Že teraz, keby som to šiel robiť, tak sa zabijem asi pri tom, ale nejaká náhoda, hej? Hej, asi. Ale akože že bolo mi to známe, že vedel som, že čo robím z nejakého dôvodu. Takže takéto veci. A keby si mi ukázal nejaké učivo z tej elektriky alebo niečo, tak si to oprášim. Viem, že nejaké sériové a paralelné zapojenie a takéto veci, ale akože to je tak maximum. A že čo ti to napadlo ísť na takýto odbor? Nemusel som chodiť autobusom, bol som z Dubnice, čiže to praktické. No, to bolo pre mňa také, že však je to kúsok, tak čo sa bude, som mal 7 minút z bytu. A hlavne to bola moja druhá voľba. Čo sa týka strednej školy, prvá bola obchodná akadémia v Trenčine. Lebo tam chodil aj bratranec, on bol o ročník vyššie a takže už som vedel, že čo sa tam, že ako to tam funguje, že je tam fajn, už som odtiaľ poznal nejakých ľudí, tak som tam chcel skúsiť, lenže v ten rok sa nerobili príjmačky, proste sa brali ľudia na základe vysvedčení a výsledkov na základke, tak to som vedel, že sa tam nedostanem. Lebo nemal som také známky, aby ma zobrali hneď, akože takto. Čiže to bolo na 4 roky, hej, priemyslovka s maturitou? Áno. A nevnímaš to ako, že to boli zabité 4 roky? Ja som aj tak nevedel, že kde, čo ísť robiť. Ja som to tak, neviem. Akože je to odborná škola, kde človek sa vie naučiť veľa dobrých vecí, že vie tam... dokonca mne sa ľúbilo, že žiaci a žiačky, no ich tam bolo menej, lebo to bolo väčšinou chalani tam, ale že sme mali prístup a tú možnosť, ja neviem, že ísť do labáku, akože popri škole, že mimo vyučovania, že objednať si nejaké súčiastky a keď si chcel si niečo akože robiť a ešte viac, akože ťa to baví a viac sa dovzdelávať, tak si mal tú možnosť, že v tomto je tá škola, alebo teda vtedy, bola super, lenže pre mňa to nebolo, ja som nemal záujem si ešte niekde pajkovať súčiastky. Takže, ale nie, stretol som tam fajn ľudí, fajn učiteľov, učiteľky, mám odtiaľ pekné spomienky, akože trpel som prvé mesiace, lebo som si hovoril, že toto vôbec nie je škola pre mňa. Aj som uvažoval nad preradením, ale akože pohode, dal som to taký priemerný žiak, trojkár a štvorkár, ale akože neľutujem toho, že mohol som ísť na niečo iné. A nad výškou si potom neuvažoval? Uvažoval, aj som skúšal. Aj som skúšal, maximum som sa dostal na primáčky. Skúšal som najprv, vlastne iba raz som skúšal, na VŠMU do Bratislavy a na JAMU do Brna. Ale akože bol som v prvom kole prijímačok a potom som sa ďalej nedostal. Tak potom som už sa na to vydlabal, že už nejdem skúšať výšku. Ty si bol potom Československo má talent. To bolo tvoje rozhodnutie alebo niekto z tvojho okolia na základe toho, že možno videli v tebe ten potenciál, možno v tom stand-upe ti to poradil? Tak nemali moc kde vidieť ten potenciál, lebo ja som mal dovtedy za sebou asi 2-3 vystúpenia. Akože teda pokusy o vystúpenia. Ja som sa tam rozhodol ísť kvôli tomu, že som tak kalkuloval trošku, že viem, že tam býva veľa kúzelníkov, tanečníkov, spevákov a málo, akože aj nejaké zábavné formy tam bývajú, ale nie stand-up, alebo akože takýto typ humoru. A vedel som, že stačí mi proste byť priemerný a
až možno podpriemerný a mám veľkú šancu sa dostať ďalej. Lebo byť tam ako veľmi talentovaný spevák, čo nie som, ale že teoreticky, tak mám menšiu šancu v tom pretlaku konkurencie. Ale išiel som tam s tým, že idem si spraviť reklamu, lebo ja som vlastne na YouTube robil videá nejaké, také som sa snažil nejaké skeče a také akože srandičky. A toto som si hovoril, že toto by bolo fajn promo, že ísť tam a hovoril som si, že OK, som teda kalkuloval, že by som sa mohol dostať ďalej a že by mi to mohlo pomôcť. A aj sa tak stalo, akože ja som sa dostal potom do živého prenosu a tam som hneď v tom prvom akože kole, neviem na koľko kôl to bolo, ale hneď som akože vypadol a mne akože na tom YouTube vstúpli čísla, takže malo to zmysel. Ja som sa chcel akurát spýtať, že kam si sa až dostal, ale teda... No tam, akože ja som bol v Brne, v divadle, čo sa akože natáča a ide to potom do televízie. No a potom akože porota ma vybrala, lebo nie ľudia nie, ale porota mal ešte možnosť akože vyberať nejakých ľudí, tak poslali tam mňa. Presne viem prečo, na to spestrenie toho, aby to nebolo len o tanečníkoch, kúzelníkoch a spevákoch. A tam som sa potom akože dostal, ale ďalej som už nešiel. Akože, tak som si zažil prvýkrát v živote živé vysielanie a pred veľkým publikom vystupovania tam bolo, ja neviem, či 600 ľudí alebo koľko. A akože ten stand-up nestal za nič, čo si pamätám, no ale mal som túto skúsenosť. Ale hovorím, hlavne išlo o to promo a vie veľa ľudí. No, akože sú ľudia, ktorí mi niekedy aj napíšu, že sledujem ťa od talentu, že proste sledujú, čo robím, ako robím a že vlastne tú moju, nazvime to kariéru, sledujú od toho začiatku a to si vážim, že proste sú takíto ľudia, čo sú v tom ako keby so mnou celý čas. Takže ty si bol možno taký priekopník v rámci toho Československo má talent v tom stand-upe, že si tam bol možno nie úplne prvý, ale z tých prvých? A taký priekopník. Nenazval by som to priekopník, ale jeden z prvých šialencov, ktorí tam išli. Nie, lebo boli tam, viem, že niekto tam bol aj predtým, že skúšal. A ešte predo mnou. Mne sa zdá, že tam bolo akože zo pár ľudí, ale im to asi tak nevypálilo, neviem. Viem, že potom po mne nejaký čas tam bola aj Simona a tá sa tiež dostala niekde ďalej do toho živého vysielania. Ale hovorím, to nebolo o tom, že by som bol nejaký že famózny a že toto hovorím. Ja si myslím, že to bolo skôr o tom, aby spestrili show, lebo o pár rokov neskôr nás tam volali, aby sme tam išli, už keď som bol akože členom Silných rečí, už som aj častejšie vystupoval, tak nás volali, či by sme tam nešli, že zase aby na také spestrenie celej tej show. A ja, že však dobre, poďme tam a nakoniec vysvetlo, že som jediný, kto od nás tam ide, všetci z toho cukli a hovorím, tak idem tam, takže ja som bol vlastne aj druhýkrát, ale to není nikde, ako nebolo to ani odvysielané, lebo to nevyšlo vôbec a také to bolo celé divné. Kto tam bol vtedy v porote? No Jaroslávik, asi ten je tam stálica. Počkaj, úplne, vtedy ten prvýkrát tam bol, kto? Slávik, Bíla. Ty kokšo, kto tam bol? Ale už Mareš. Len traja boli vtedy. Hej, Mareš, Slávik a Bíla. Hej, a Bíla hneď od začiatku ma tam akože nechcela, lebo akože jej to prišlo vulgárne. A pritom ja som nenadával, len som hovoril proste o tom, ako opité dievčatá vracajú niekde vonku. Že tam som mal taký beat o tom, že ako to vyzerá, keď sú dve baby opité, tak že vtedy vieš, že je zle, keď povieš, že Monča podržie vlasy, alebo niečo, už som zabudol, ako to vlastne bolo. Aj že tretia kamoška kričí, že hej, Monča podržie vlasy a to tak vždycky fungovalo, lebo všetci si vybavili, hlavne babi, že áno, to je vtedy, keď vraciam, tak potrebujem, aby mi kamoška podržala vlasy. No tak ona bola z toho, akože toto. Ale Slávik s Marešom ma poslali ďalej, no, takže tí boli fandovia. Takže na základe ich rozhodnutia si išiel. Hej. No inak ja niekedy vnímam tie stand-upy, ja to občas sledujem, že niektorí používajú naozaj dosť ťažké vulgarizmy. Čo si ty o tom myslíš? Vieš čo, ono je to rušivé vtedy, kedy sa to tam nehodí. Vieš, že my to máme už, že hovoríme to často, že vieme, kedy komikovi nejde, lebo máš vlastne nejakú svoju rutinu, nejaké vtipy, sety na rôzne témy, ktoré už máš odskúšané, vieš, ako idú. No a potom, keď skúšaš nové vtipy, nové veci, tak niekedy, nie vždycky to vyjde, vieš, akože môžeš mať aj skúsenosti 10-ročné, ale ako stane sa ti, že prídeš, myslíš, že toto je vtipné a ľudia na to nereagujú a že keď máš, ja neviem, 5 nových minút a skúšaš a nejde to dobre, tak automaticky akože zbehneš do toho, že sa snažíš buď pritvrdiť, nehovorím, že to majú všetci, ale snažíš sa buď pritvrdiť alebo niečo a začneš viac hrešiť ako bežne,
tak ľudia sú, tak my vzadu vieme, že niekomu nejde teraz, vieš, že už tak vieme, že, no, že niekto sa trápi na stage, tak trošku si zanadával. Ale ináč, áno, sú akože komici, ktorí používajú častejšie, že je to také, že by to tam ani nemuselo byť, ale je to tam. Ale však to je akože každého vec a ja tiež si akože sa nebojím, ja si myslím, že som tiež ostrý na tom pódiu, ale snažím sa, a nehovorím, že vždycky to vidia, ale snažím sa, aby to bolo, že to tam pasuje, že je to tam kvôli tomu, lebo ja som napríklad mal určitý, my to nazývame, že bit z angličtiny, akože nie, set je vlastne, že 10 minút je nejaký materiál a bit je nejaké, že 2-3 minútovka z toho, hej. A mal som nejaký bit o niečom, už som zabudol, čo to bolo, ale viem, že tam používam často nadávku koko, áno, aby ste nemuseli pípať. Ale je to tam akože, je to tam pridané kvôli tomu, že vlastne keď to toľkokrát opakujem, že to ani není tá nadávka, to je vlastne opis niečoho, že a ja som aj skúšal, keď som sa niekedy ocitol na nejakej firemnej akcii alebo niekde, kde sa snažíme nenadávať, lebo tam väčšinou povedzme, že je tam 80 zamestnancov a z toho 40 nemusí ani vedieť, že o čo ide, vieš, niekedy aj viac. A tam sa snažím ísť čisto, akože aby neboli takí, že hneď prvý dojem zo stand-upu je, že to je iba nejaká takáto konina. A keď som koľkokrát skúšal, že som chcel slušnejšie ten set povedať, ono to nešlo. Ja som použil rôzne slova, rôzne také akože jemnejšie, a nie že nadávky, ale akože že nie až tak hrubé výrazy alebo úplne čisté výrazy, vôbec to nefungovalo. Iba keď tam použijem tú nádavku, vtedy to má akože ten zmysel celé, že to je v nejakom kontexte. Čiže záleží od toho, ale rozumiem, keď ľuďom, aj či kontext alebo nekontext, že im to vadí, ale to je akože normálna vec, vieš, že nejde o to, aby si sa zapáčil všetkým, že proste aby si to našlo nejakú cieľovku. Inak keď si spomenul tie firemné akcie, vy ste teda pozývaní aj na tieto udalosti. Ja som počúval jeden rozhovor, myslím, že to bol Satmári, nie som si istý, ale nie je to ani podstatné, kto to bol, ale on tam hovoril, že na týchto firemkách to dosť poznať, lebo tam sú tí ľudia akože rôzne povahy, sú tam niektorí, ktorí ten stand-up nesledujú. Stalo sa aj tebe toto? No firemky jasné, akože tam to na firemnú akciu ide, že to je 50-50, že nevieš. Väčšinou keď chodíme vystupovať na predstavenia, kde si ľudia zaplatili, tak vieš, že je to také, že OK, že tí ľudia prišli na nás, vedia, ale my už, jak často vystupujeme, tak tým viac porovnávaš. A teraz ľudia môžu mať dojem, že joj, toto bola jaká show, že zabavil som sa, ale nám to príde, že fúha, že ľudia sa moc nebavili. Ale to je len kvôli tomu, že máš pocit, že si dostal len 70% z odozvy, na ktorú si zvyknutý. Ale to je vždycky len o tom, že ja neviem, niekde prídu viac takí rozvášnení ľudia, niekde sú viac hneď naladení a niekde sa bavia, len to nedávajú tak, akože, tak úplne najavo, lebo veľakrát sa to stalo, že no ono je štatisticky aj veľmi nepravdepodobné, že budeš mať 10 vystúpení a 10 vystúpení za sebou budeš mať tú istú reakciu. Plus je tam, že niekde máš 150 ľudí, niekde máš 300 ľudí, čiže ten rozdiel je toto. Ale ide o to, aby si to ty neporovnával, že ľudia sa zasmejú a v tvojej hlave, že mal sa zasmiať a byť hlučnejší ešte o 20 decibelov. Vieš, to je blbosť, to sa len ty sám seba deptáš. Ale na tých firemkách áno, tam to je, že dáš tie vtipy a oni sú takí, že niektorí, že to čo sa toto snaží, ale veľa funguje, keď s nimi interaguješ. A to ja som sa tak naučil, taký ten tzv. Crowdwork, že aj ich si doberáš, vieš, kto je šéf, zistím si, kto je vedúci, tak idem do ňoho, oni sa zasmejú, lebo však som si robil srandu z vedúceho, oni vedia, čo je zač vedúci ešte je aj v pohode týpek, no tak ten si nechá robiť srandu, on niečo povie mne, ja mu to vrátim. Čiže toto vie fungovať a väčšinou to je, že 15, 20, 25 minút toho stand-upu. A snažíme sa, aspoň ja teda, namiešavať tie materiály tak, že nejaké také všeobecnejšie veci, vieš, že mám staré sety o susedoch a o vzťahoch a že sa snažím nepliesť až toľko moc tej politiky, ale keď vidím, že sú zlatí a že aj poznajú aj ťažký týždeň, tak viem, že dobre, oni znesú aj politiku, tak im dám nejakú politiku a to ešte funguje akože super. Ale niekedy presne sú veci, že robil som pre jednu veľkú firmu túto firemnú akciu a tam bolo, že 400 ľudí, čo si povedal, že to je fajn, že čím viac ľudí, tým lepšie, lebo väčšia masa. No lenže to si stal na pódiu a to bolo veľké stoly po nejakých 10-12 ľuďoch a oni boli tak akože rozdrobení, oni sa navzájom nepoznali
čo však akože nevadí, len to bolo také, že jeden stôl odchádzal preč, ďalší jedol, henty sa čosi rozprávali a bolo to také rušivé a vlastne ja som mal pozornosť len 2 stolov, vieš. Oni koľkokrát ani nevedia, že niečo sa deje na stage a niekedy je to fakt také, že nikto netuší, čo to je a sú trošku z toho prekvapení, ale to už sa deje menej, lebo už aj tá značka silných rečí, aj my ako komici samostatne v nejakom z určitého uhla pohľadu sme akože opozerané ksichty trochu, takže už nás akože poznajú. A niekedy sa nás zavolajú kvôli tomu, že zamestnanci si vyžiadali, že keď je to nejaká menšia firma a že čo program, čo by ste chceli, tak sa nám párkrát stalo, že zavolajte one silné reči, že oni sú super a vtedy sa dobre vystupuje. Ale akože hej, väčšinou to je taká akože dosť robota, tie firemné akcie. Čiže keď sa dostaneš do nejakých úzkých, tak v tvojom prípade funguje to, že zapojíš do toho publikum, hej? Akože ja sa snažím od začiatku zapájať to publikum, aby som to nie je, že robím to vtedy, keď to nejde, lebo som sa tak naučil, že treba s nimi komunikovať, trošku si ich akože doberať akože v takom fajn štýle a oni sa na to zasmijú, lebo je to také, že robíš si z nášho kamaráta kolegu srandu. Ale stane sa, že niekedy ani to nefunguje, alebo teda, že oni sa usmievajú, ale nesmiejú sa. Vieš, to je také, že nie je to, že by prekrúcali očami, možno aj takí sú tam, ale oni sú takí, že no, že hehehe, ale nie je to tá atmosféra toho kultúrneho domu alebo toho klubu, keď vystupuješ so stand-upom. Takže niekedy len idem, že OK, mám tieto vtipy, a idem. A proste idem tam tých 20 minút a pre mňa je to robota v tom zmysle, že ja sa cítim trápne, keď rozprávam tie veci a nemám tú odozvu, že som zvyknutý na nejakú odozvu a ja dostávam takých 10-15% z toho. A potom, vieš, potom sa to skončí a oni, že môžeme sa s vami odfotiť, je super, to bolo, hovorím, tak ste sa mali smiať, aby som vedel, že to je super. A ako často ty meníš možno témy tých tvojich vystúpení? Asi nebudeš 5 rokov fungovať s tým istým setom. O čo to záleží? No, keď sa bavíme o tých firemných akciách, tak tam to je jedno, tam môžeš ísť aj 10 rokov to isté. Akože tam tu máš aspoň ja a aj niektorí iní komici, čo akože chodievame na tie firemné akcie, tak máme taký, že svoj vyskladaný firemný set nejakých 20 minút cca alebo 25, čo viem, že na tých firmkách funguje. Občas to meníš podľa toho, aj ty, aby si mal na to chuť, že aby si sa aj ty trošku akože zabavil. Ale čo sa týka vystúpení klasických, tak to sa snažíme tak, že napríklad v mestách mimo Bratislavy si normálne vedieme buď nejaký kalendár, alebo ja si vždycky nahrávam svoje vystúpenie na telefón a mám to tým pádom aj zaznamenané, že viem, kde som čo hovoril. Čiže keď viem, že som v Žiline vystupoval a hovoril som tam na tému smrť a náboženstvo, tak viem, že na budúce už to nepôjdem, lebo už som to tam hovoril. Niekedy sa stane, že ešte keď máš nový materiál, tak začínaš s ním vystupovať a je úplne nový a tretíkrát v živote ho ideš, napríklad v tej Žiline. No ale o nejakého pol roka, 3/4 roka neskôr už je akože vylepšený ten materiál a už je z 50% iný, ako bol na začiatku. A už aj lepšie funguje. Tak to by mi zase bolo ľúto, že by som ho nešiel, len preto, že som ho vtedy hovoril ešte v inakšej podobe a ľudia si aj tak akože moc nepamätajú. Však ani ja si koľkokrát nepamätám, niečo pozriem a potom neviem, si to rád pozriem ešte raz. Ale akože hej, snažíme sa to odmieniať tak, že vždycky, aby sme v tom meste nehovorili po sebe dvakrát to isté. A taký akože pekný cyklus, ktorý by som si aj ja chcel zaviesť, aj sa mi to teda zatiaľ darí, že nám sa rozbehli pred nejakými 3 rokmi alebo kedy tie tzv. Stand-up špeciály, čo je vlastne celá hodinovka, kedy ideš vlastne len hodinu a okolo hodiny ideš ten svoj stand-up a ľudia proste prídu na teba a máš vlastne takú one-man show. A toto by som chcel, že vlastne ja som si nazbieral materiály posledné, aj nejaké akože staré, z toho som urobil nejakú cca nejakých 50-55 minút a s tým som išiel vystupoval som v niektorých mestách a potom sme to aj natočili, dali sme to na YouTube. A tým pádom je to akože vybavené, že to sú materiály, ktoré dám takto na poličku, archív a že toho už sa nedotknem a tvorím nové veci. A teraz sa snažím tvoriť, čak už je to vyše roka, čo som natočil ten špeciál. A už mám viac menej zase nejakú hodinku, ale ešte to není akože v takej podobe, ako by som možno že chcel. A chodím vystupovať, postupne si to skladám a potom už keď budem to mať nejako usporiadané v hlave, možno že začiatkom budúceho roku, by som chcel ísť do niekoľkých miest zase sám s tým, vystúpiť, akože, kde sa dá, kde bude záujem a potom to zase natočiť, dať to na YouTube alebo na nejakú inú platformu a potom zase oznova. Čiže takéto cykly možno rok a pol, dvojročné a aj trojročné, však to je jedno.
a takto to akože obmieniať a takýto cyklus to je vlastne to je niečo, čo je zavedené, čo robia v Amerike komici, komičky alebo aj inde vo svete a to by sa mi páčilo takto, vieš, že a potom už to máš tak akože odložené a už sa toho nebudeš chytať, že už stačí. Ja som teba začal, Jakub, vnímať práve až v tom ťažkom týždni. Ty si sa tam vystredal s Janom Gorduličom. Inak mimochodom, prečo vlastne došlo k tej zmene? On to jednoducho ďalej nechcel robiť, alebo... Hej, Jano už bol taký, že nechcem povedať, že vyhorený. On to tak popisoval, že je vyhorený, ale tak to vyhorenie vyzerá aj trošku inak, to originál vyhorenie. Ale bol už taký z toho, že už bol unavený aj z tej politiky, aj z celej tej situácie a to keď proste robí, že si svojím spôsobom dennodenne v kontakte s tou politikou a so všetkými týmito vecami a ešte sa musíš tomu venovať a hľadať ten bordel a robiť si z toho srandu, tak akože môže sa stať, že ti to začne liesť na mozog a on to robil tuším 6 rokov, no ale že bola by škoda, lebo to nebolo len o ňom, vieš, že boli tam ďalšie scenáristky a malo to sledovanosť, ľudia akože to mali radi a bola by škoda taký projekt nechať len tak akože ležať. No tak im napadlo, že či by som ja to nechcel, lebo ja som si tiež robil akože na YouTube občas také, ja som sa aj v tých stand-upoch venoval trošku politike a tým spoločenským témam a ja som aj na YouTube si robil také videjka niekedy, že som si tam tiež strihal akože obrázky, nejaké videá a tiež na nejaké aktuálne témy. A takže toto bolo niečo, čo mi tak akože veľmi sadlo, že ja som bol veľmi rád, že ma oslovili. No a že sme si aj tak akože sadli a odtedy ideme už 4. rok alebo koľko tomu je, už si ja nepamätám. A vy ste sa predtým poznali, alebo on iba na základe... S Janom? No však Jano Gordulič vlastne, on je zakladateľ silných rečí, čiže ja som v silných rečiach, čiže ja už som predtým bol v silných rečiach. A ty silné reči, ty si už bol súčasťou ešte predtým, jak si vstúpil. Áno, ja som v silných rečiach od 2014. Cca. Hej, 2013 bolo to Československo má talent, ja už som predtým skúšal nejaké open micy. Open mic je, keď si niekto chce skúsiť stand-up, tak má 3 minútky, príde na stage a môže skúsiť zabaviť ľudí. Takže akože taký akože casting. A takže už nejaké som mal, potom chvíľku ja som aj s tou českou formáciou na stojáka v Česku vystupoval, aj od nich som sa veľa naučil, veľmi super chalani, Karel Hynek a Daniel Čech. A potom som vlastne to Československo má talent a potom som nejak 2014 začal zase tak viac so silnými rečami tie open micy a niekedy v polovičke toho roku sa mi zdá, som sa stal akože členom, že ma Jano zobral teda medzi komikov, no a odtedy som proste členom silných rečí a tak som sa akože oťukával, potuloval po stageoch a snažil sa to nejako toto. No a vlastne po tých rokoch, takže s Janom sme sa poznali, čiže aj už sme mali aj jedno kombo v ťažkom týždni, keď bolo niečo o vakcínach, nejaká epizóda, tak som tam hral antivaxera takého. Takže už som tam mal jedno také kombo s ním. No. Takže áno, takže my sa už poznáme akože dlhšie. Aj vás porovnávajú? Ja neviem, akože ľudia asi určite. A vieš, ono je to tak, že ľudia povedia, že robíš to veľa lepšie ako Gordulič. Sú ľudia, ktorí povedia Janovi, že chýbaš mi tam. A kto má viac, takýchto ľudí neviem. A vieš, ja môžem mať pocit, že hej, robím to určite lepšie, lebo mi to povedalo čo aj 10 ľudí za posledný týždeň. Ale zase, vieš, keď niekto si myslí, že nie, tak ti to nepríde povedať. Že skôr ti povie niekto tú chválu, ako toto. Ale zase na druhej strane, áno, veľká výhoda je tá, že s môjim príchodom je to aj pravidelnejšie, lebo sme konzistentnejší, lebo my sme začali a už tým, že to bola Janova show, čiže on si rozhodol, povedal, že v máji končíme sezónu, tak potom do septembra nebolo ťažký týždeň, vianočné prázdniny sa natiahli, alebo čo, že to bolo ešte stále také toto, ale tým, že som tam prišiel ja, po ňom tú akože licenciu a vlastníctvo, povedzme, ťažkého týždňa prevzala Ľudská Pazičová a vlastne tam už je tá zodpovednosť, že ja som tam a to nie je to o tom, že len tak si povieme, že nebudeme to. Čiže pre mňa je to aj príjem, aj akože tak treba tam nejakú pravidelnosť. Čiže robíme to aj pravidelnejšie, lebo za tie roky, čo som tam nabúchal akože oveľa viac dielov, ako stihol natočiť Jano za ten čas.
ale to kto je tým, že vtedy to bolo ešte aj v rozbehu a nerobil sa to tak často. Plus možno, že ja mám aj výhodu tu, že ja tam zapájam viac takej tej hereckej zložky, hej, že Jano není nejaký že herec alebo čo, aj keď teda vie pracovať s hlasom a imitovať a podobne, spievať. Ale takže možno, že ešte toto hrá do kariet a neviem, a plus to, že sme aj tvrdší možno, lebo to mi tak ľudská hovorí, že s môjim príchodom, že ja keď napíšem niečo, aj oni keď píšu, tak ja nechám akože voľnú ruku, že nevadí mi tvrdý vtip alebo čo, hej, že Jano bol trošku striktnejší v tomto, že snažil sa neísť tak akože tvrdo, alebo že sa vyhýbal nejakému body shamingu alebo čo, hej, ale tak keď sa jedná o Huliaka, tak nemám problém na Huliaka niečo, hej, povedať. Jak ty si to spomenul, ja som ti to chcel možno mimo kamier povedať, že teda stretávaš sa s tým, že ťa ľudia chvália, že to robíš lepšie, ako to robí ten Jano Gordulič, tak mne kolega, nebudem ho menovať, povedal, my sme mali na konci školského roka taký team building a sme sa o tom teda bavili, oni vedia teda, že ja robím podcasty, alebo teda, že sa snažíme robiť podcasty. A že bude mať teba v júli na rozhovor, že to fakt. A ten kolega mi povedal, že Jano, tak mu odkáž, že ten ťažký týždeň robí lepšie, jak Jano Gordulič. Tak chcel som mi to povedať mimo kamery, ale ty si mi to vlastne povedal, že sa s tým stretávaš. Ja sa rád pochválim na kameru, takže. No ale vidíš, ja som to tiež začal vnímať až keď si to ty začal robiť. A je to pre teba stresujúca práca, alebo... No, toto nie, toto je pohoda, že stresujúce, keď ja mám písať scenár, no teda stresujúce, takto časovo stresujúce, lebo niekedy ja si zmyslím, že ide ja niečo napísať, mám nápad, ale zrovna to idem písať počas toho, ako som na výjazdoch, lebo my s tými silnými rečami chodíme často vystupovať kade-tade. A takže ja mám najradšej, keď môžem pekne doma sadnúť si za ten počítač a proste byť pri tom aj hodiny a písať, ničím nerušený. Takže stresujúce to z toho časového hľadiska, alebo aj keď niekto iný píše scenár, ja sa k nemu nedostanem, alebo vieš, my sa snažíme byť aktuálni, lenže pri tom, čo sa deje, my niekedy úplne tú najposlednejšiu správu tam zakomponujeme, lenže kým sa to, vieš, a do stredu do obeda to píšeme, teda nahrávame a potom v stredu večer sa niečo stane, štvrtok ráno sa niečo stane a vlastne štvrtok večer my už sme neaktuálni, lebo už sa stalo 10 ďalších vecí medzi tým. Sa aj zmizla, aj našla busta. Čiže je to, no a tým, že sa to snažíme tak, tým, že sa to snažíme mať čo najaktuálnejšie, že to nejde, záleží od témy, ale väčšinou je to, že nejde to mať že 3 dní už napísané a čakať, kým sa to natočí. No a teraz, vieš, ja sa k tomu dostanem v útorok večer, ešte v stredu ráno sa k tomu akože venujem a niekedy možno, že sa nestihnem na ten scenár pripraviť tak, ako by som chcel. Čiže ty si vlastne dosť limitovaný tým časom, že? Lebo z týždňa na týždeň. Akože áno, ale jediné, čo ma vie niekedy akože zamrzieť, je to, že viem, že by som sa vedel s niečím, že herecky viac vyhrať. Vieš? Ale myslím si, že to už keď mám vypichnúť niečo, keď hovoríš o tom strese. Ale akože nevadí mi to, lebo ľudská sa mi furt ospravedlňuje, že sľubujem, že už budeš mať skôr scenár, keď toto, ale to sa jednoducho nedá, keď sa niečo vie, že čaká sa na hlasovanie vlády, ktoré má byť o 2:00, ale sa to posúva a nakoniec to v útorok večer, tak ty to potrebuješ. Tam ja hovorím, mne to nevadí, že však ja si to ráno prejdem a ide sa do toho. Že ja som dosť flexibilný, že v tomto nie je problém. Len niekedy ma vie, nie že zamrzieť, ale ono to tak býva, že však asi to aj ty poznáš, že spätne, keď niečo urobíš, tak spätne si povieš, a toto som mohol lepšie urobiť. Ale to už je jedno, vieš, to už je jedno. No, ale ináč tam akože na to stresujúce nie je nič. Stresujúce je potom, keď robíme živáky, že chodíme naživo pred ľudí. A to si tak, čo 2-krát za pol roka sa to podarí cca a ideme do pár miest. A tam je to možno po tej technickej stránke ako stresujúcejšie, lebo niekedy sa stane, že začne haprovať zvuk, zrazu vypadne čítačka, aj čítačka môže, ale premietač, projektor. A tak projektor, že vypadne alebo niečo. A to je také, že ten stand-up je v tomto jednoduchší. Vieš, ja o 7 vystupujeme, mne stačí prísť 18:30, 18:35 na miesto. Dobre, čaute chalani, čo, dám si chlebíček, sír, zapijem kolou a idem na stage, vieš. A zvuk a svetla urobené, to je ľahká skúška. Hen to je také, že aj predtým náročnejšie, technicky všetko. Aj to dlhšie trvá, to má hodinu a pol asi, že? Bol som na tom. Áno, lebo tam je, hej, ale tak zase stand-up dokopy tiež trvá 2 hodiny. Akože keď sme tam 4 a vieš, to sa nakopí. Ale hej, ten živák
fakt je, že ideme nejakých 25 minút alebo koľko diel a potom ide ešte rozhovor s niekým. A tam je ten rozhovor niekedy stresujúci, akože keď už idem, že paradoxne, teraz sme boli naposledy v Trenčíne, sme mali Ivetu Radičovú. Ty mi to čítaš z Áno, máš to tam? Dobre. Lebo ty si ideš proste, ja to chcem spýtať. Toto ani nepotrebujeme. Ešte to viem potrebovať. Nie, no, že, ale potom môžeš sa pýtať, ale len to som chcel, že ona napríklad, s ňou to nie je až také stresujúce, lebo už sme absolvovali pár rozhovorov, už sa trošku poznáme a viem, že mne stačia 2 otázky na ňu a ona si pôjde aj hodinu svoje, že stresujúcejšie, keď mám niekoho nového, koho nepoznám, že musím si oťukať, neviem do akej miery si z neho viem, nemôžem robiť srandu a že či mi bude odpovedať, že neviem si predstaviť, ako bude odpovedať, tak toto. Ale ináč mám rád tie živáky, akože je to také spestrenie. A ja tým, že som zvyknutý vystupovať naživo pred ľuďmi, tak pre mňa je to tak, akože to okolo je prirodzené. A akože užívam si to tie živáky, takže to je fajn. Kubo, a ty keď vieš, koho budeš mať na tom rozhovore, treba naživo, keď idete ten ťažký týždeň, tak ty si pozrieš aj nejaké rozhovory s nimi iné predtým, čo boli? Aby si možno, že tú prípravu mal nejakú takú... Nie, lebo je to aj zabudne potom. Nerobím si prípravu v tomto zmysle, akože mám otázky pripravené. To si robíš sám, áno? Nie, tie urobí ľudská, ale to je také, že máme tam tie otázky, ona tam koľko dá také pekné, že vtipné otázky, ona aj pozisťuje akože nejaké informácie, že o tých ľuďoch, že vlastne ona spraví tú robotu, že si pozrie nejaký rozhovor, ale veľakrát to je, že my aj potom odbočíme, že ja viem, že dobre, že toto je super otázka, že toto je vtipná otázka, že to sa musím spýtať, ale my potom odbočíme, že teraz sme mali Vandu Hricovú a Stankeho a tam sme proste, tam som mal pocit polovičke, že my ideme už úplne že mimo akože tých otázok, ale akože vrácam sa k tomu, je to taká moja kostra, ale toto nechávam, že aby som mal nejaké body, odkiaľ sa odraziť, ale ináč mám rád taký ten, keď sa dostaneme do nejakého flowu a tam vlastne vznikajú potom aj pekné veci, aj s Peťom Bardem, keď sme boli v Žiline, že to je tiež také príjemné, proste je to pre mňa kamoš, že a tam si vieme pekne aj nahadzovať veci, srandičky, takže toto. A nepozerám si, akože keď je niekto úplne pre mňa neznámy, tak si len vygooglím, že aby som vedel, ako vyzerá a myslím, že raz som, akože nepozerám celé rozhovor, len si pozriem, že ako znie, ako rozpráva, aby som si vedel predstaviť, že aké je jeho tempo napríklad. Ale ináč to nerobím, lebo by ma to možno aj potom rozhodilo, že by som zbytočne rozmýšľal, že či sa mám nejaké otázky vyhnúť, alebo či mám tiež položiť tú otázku, lebo by ma to tak akože, neviem, zbytočne ďalšie informácie, ktoré by ma mýlili. Ty si sledoval v tých, ty si 91 rok, ako si mi hovoril, neviem, ako si to budeš pamätať, ale tam chodil Večer Milana Markoviča napríklad, to bol v podstate raz za mesiac to iba chodilo a live a on sa tam teda tiež pozýval rôznych, nielen politikov, ale ľudí napríklad aj z kultúrnej sféry a to bol vlastne taký kabaret alebo potom tam chodil ten telecvoking s Piškom, s krútením noga. Tak sa to volalo, vidíš? A ty sledovával si toto? Markoviča si nepamätám, ale akože niečo sa mi marne marí, že ako decko, že som niečo také zachytil, lebo neviem, do akého roku sa to vysielalo. Pamätáš si? Ten Markovič mal aj stopku, ten telecvoking alebo to Apropo TV, nie som si istý, ale ty tiež tuším na nejaký čas, ale ten Markovič mal, lebo však to bola doba Mečiara a potom nejak po roku 2000 začal znova fungovať. Tak toto, keď sa vrátil potom v roku 2000, ale tam ja som bol zvyknutý ako decko na presne, že telecvoking, Apropo bolo ako prvé, tuším, nie? Oni to začali robiť najskôr, myslím, len ako rádio. Áno. A to si akože niečo pamätám, ale nevedel som tedy, že sa to tak volá, ale potom telecvoking si pamätám, O3 štart si pamätám a potom akože tieto veci, napríklad ani Českú sodu si nepamätám, to som až takže spätne, ale až potom Tele si pamätám so Suchánkom a Genzerom, lebo však tam si tiež nie len, ale aj s politikou robili srandu a potom SOS vlastne na Slovensku, čiže akože vnímam to, aj kazety sme mali magnetofónové s Rastom Piškom a aj Dančiak mal, ja si nepamätám, že sa to celé zlieva dokopy, ale hej, akože evidoval som to a bavilo ma to. A vlastne myslím si, že to ma nejak podvedome aj inšpirovalo? Inšpirovalo, alebo tak hej, akože ovplyvnilo, že
že som k tomu nejak prirodzene začal, že to bolo prirodzené pre mňa, že robiť si srandu z politikov a sledovať tieto veci a baviť sa tým. Ono vlastne ten rozdiel, ako vtedy robili ten humor, tú satíru na tú politickú scénu a dnes je akože dosť rozdiel. Vtedy stand-up to u nás vôbec nebolo ani chýru. Ale čo je vlastne spoločné, že či v tých 90. rokoch a možno aj neskôr a v súčasnosti teda najmä tá politická scéna vlastne vám ponúka strašne veľa materiálu. Že to, čo si vlastne hovoril, že tam sa to vie z minútu na minútu niečo zmeniť a možno, že na poslednú chvíľu niečo dorábate, lebo minútu predtým niečo iné vyskočilo a chcete to tam ešte dať do toho scenára. Ty sa stretávaš aj s hejtami napríklad? Niektorí to majú, väčšinou možno nejakí novinárky u nás, skôr novinárky. No akože hej, ale u mňa to je také minimum. Aj na tom Instagrame, že občas mi príde nejaká správa, že som retardovaný. To je celé. Alebo potom, akože stretávať, možno je to aj tým, že sa s tým nestretávam kvôli tomu, že ja sa tomu nie že vyhýbam, nejdem tomu naproti. Vieš, ja napríklad, aj keď niečo dám na Instagram, tak málo kedy mi padne zrak na nejaké komentáre, že niečo. Keď vidím, že niekto sa niečo pýta konkrétne, alebo niečo napíše a mne sa tam hodí ešte vtip na to, tak odpoviem. Ale málo kedy akože odpovedám. Ale málo kedy čítam tie komentáre, lebo ma to vlastne nezaujíma. Vieš, a to isté na YouTube, po ťažkým týždňom vôbec. To ešte ľudská párkrát mi ešte dávnejšie hovorila, že než pozri si niekedy tie komentáre, že máš tam naozaj pekné komentáre, akože na teba hovorím, hej, však milé, že ďakujem, ale neláka ma to. A tým pádom, akože, že hovorím, do inboxu, do správ mi chodí úplne minimum. Sa nedá porovnať s nejakými novinármi, ktorí dennodenne dostávajú nejaké veci. Ja dostanem možno, že 2-3 správy behom mesiaca. Aj to je niekedy moc. A komentáre vôbec neriešim, takže... A nie sú to ani také... neviem, jak to nazvať, ale že by si museli ísť tým na políciu alebo nebude nejakú ochránku. To nie. V tej žurnalistike teda tam tomu občas dochádza. Hej. Občas často. No. Čo je tvojou nosnou témou pri tom stand-upe? Ešte by som sa toho trošku... Vieš čo, dosť často sa točím okolo tej politiky. Lebo tým, že sa tomu venujem, tak prirodzene mi to... Ty ho musíš vlastne sledovať dosť podrobne, hej? No, hej, akože asi hej, akože oproti ostatným, hej, podrobnejšie. Akože sledujem, no každý deň si pozriem správy, prečítam si správy, aj zahraničné, aj všetko, lebo mňa to baví. To nie je, že musím. Akože niekedy to je pri tých slovenských, ježiš, teraz som si 2 dní nepozrel hento, alebo toto, alebo neprečítal, že budem teraz mimo. Potom ma zrazu zasiahne nejaké memečko a ja neviem prečo, že čo sa stalo, tak si to musím spätne dohľadávať, že niekedy nestíham držať krok. Ale sledujem to a tým pádom, že vlastne mám plnú hlavu toho, tak vlastne aj v tých stand-upoch sa to odráža. Čiže také politicko-spoločenské témy väčšinou, ale snažím sa akože aj iné, ale tam mi to preniká. Keď máš nejaké analógie alebo prirovnanie, tak povieš, no a on tváril sa ako Danko alebo niečo, že vždycky ti tam príde z tej politiky niečo, lebo jednak ľudia na to aj dobre reagujú. Teraz, hlavne, lebo všetci sú naštvaní, či jedna alebo druhá strana, všetci sú kvôli niečomu naštvaní, čiže ľudia si to niekedy aj pýtajú, ale akože aby sme možno pochopili systém, tak nie je to ani že nosná téma, ale je to to, že o čom zrovna premýšľam a ako premýšľam. Ja to mám aspoň tak, že sa beriem ako taká špongia, ktorá potrebuje nasávať informácie a vlastne s tými informáciami potom narábaš. Že informácie si predstav si pod tým, že život človeka, že človek niečo len zažíva. Už len to sú informácie, že niekam chodíš, niečo zažívaš, máš rodinu a to sú všetko informácie a s tými pracuješ. Tak niekto má stand-upy o vzťahoch, o rodinách, o dovolenkách a neviem čo. Takže to je jedna vec, že primáš informácie z toho, čo zažívaš, čo vidíš, plus keď ešte že čítaš, pozeráš, počúvaš, či už podcasty, dokumenty a čokoľvek, tak vlastne začneš rozmýšľať nad vecami a už to pretváraš do takého svojho, do takého toho komického, že ide o to, že podstatný je ten komický mozog, že ty ako komik si zvyknutý nejako rozmýšľať o niečom. To je preto ti napadajú čierne vtipy, keď niekto zomre. Akože aj v tvojej rodine. Prvé je, že
a potom hneď ti vyskočí vtip. Proste a ty ani nechceš, ty sám sebe povieš, teraz sa to nehodí. Ale tvoj mozog tak proste rozmýšľa a ty sa vlastne, preto my môžeme vidieť tú istú vec a ty, ja neviem, architekt sa bude na tú vec pozerať inak ako maliar a inak sa na to budem pozerať ako komik, že každý si to budeme cez ten svoj filter tú informáciu spracovávať a niečo s tým robiť. Ty si neuvažoval niekedy nad tým, že by si mal nejakú svoju vlastnú late night show, ako sú populárne v Amerike, alebo niečo možno na spôsob, ako robí v Čechách, možno show Jana Krausa, alebo také niečo? Na Slovensku nikto nejak to takto nerobí a možno boli aj nejaké pokusy, neviem. No, však Peťo Marcin to robí na RTVS-ke. Ale vieš čo, neviem, či je tu potom taký dopyt, to je jedna vec. Druhá vec, nemám, akože pre mňa to nikdy nebol, jak väčšina komikov má taký sen, a to aj kvôli tomu, že vlastne je to taká, povedzme, šablónka z Ameriky, že komik, ktorý potom napíše seriál vlastne, v ktorom aj hrá, tak vieš, že veľa chalanov od nás by chcelo čo aj písať nejaký seriál napríklad, hej. A jasne niekedy aj tá late night show, lebo však väčšinou tí moderátori, čo sú tam, tak to sú komíci, to sú ľudia, ktorí začínali ako stand-up komíci. Ale vlastne nemám tú túžbu mať nejakú late night show, lebo vlastne svojím spôsobom ten ťažký týždeň, aj keby som mal tú túžbu, tak už svojím spôsobom naplňa, lebo tým, že keď robíme tie živáky, tak to máme aj tých hostí a to je vlastne niečo ako late night show, že na ten štýl, že vlastne sa s nimi rozprávam, pýtam, snažíme sa teda byť vtipní a vlastne tie ťažké rozhovory robievame aj v štúdiu, čiže ja rozhovory robievam s ľuďmi, ale nie je to proste tá late night show, vieš, je to nejaký taký mutant toho celého a nevadí mi to, akože páči sa mi to takto, ale ja som ani nikdy nemal nejak akože sen alebo že cieľ, že toto by som chcel robiť. Ja som na touto otázkou mňa celkom, keď som si robil na teba prípravu, celkom akože ma rýchlo napadlo, lebo celkom by som si to vedel predstaviť, ale fakt, že my sme aj mali trh. Česi sú raz toľko väčšia krajina aj počtom obyvateľov, ale tam napríklad svojho času sa to pokúšal robiť Leoš Máreš, čo je značka v Čechách a má veľkú časť sledovateľov aj na Instagrame, veď to je vyše 1 milióna ľudí ho sleduje, no ale nemal čísla. Proste tak aj Suchanek s Genzerom mali to svoje, jak sa to volalo? Neviem, proste oni mali svoju show, kde boli oni dva ako moderátori, ako dvojca. Viem, čo myslíš, tiež neviem, jak sa to volá. No, chcem povedať, že TGM, ale to bol Tomáš Garrigue Masaryk, ale oni mali tiež nejakú takúto, Suchanek, Genzer, SG, neviem, proste malo také tri písmenka. No to je jedno, ale hej, akože oni tiež to nejaký čas robili, prečo skončili, neviem, nebudem teraz hovoriť, že nemali čísla, lebo neviem, ale v Česku je proste ten Jan Kraus, ktorý to robí dlhé roky, Karel Šíp, ktorý to robí na ČTčke dlhé roky a ten to robí inak. Je to vlastne, je to late night show, talk show, ale taká česká, že ono to nie je tak, že ten Jan Kraus to robí tým americkým štýlom. Ten stôl, to pozadie, ale funguje mu to. Gauči, no však jasne funguje. A ten Karel Šíp to má také svojské. No u nás to chvíľko robila svojím spôsobom nejak Adela a ešte teraz vlastne má to trochu inak s Adelou, ale to je tiež tá akože talk show. Ale predtým ešte dávnejšie mala na komerčnej televízii nejaké, už neviem, či Markíza alebo Jojka, alebo čo to bolo. Ale možno je to aj, že dopyt, neviem. Ale teraz je plno všelijakých podcastov, videopodcastov, ktoré robia akože niečo také a že či by, plus akože ktorá telka by do toho išla, vieš, lebo už keď to robí, tak to robí v telke. Takže neviem, akože ani na tým nejako nerozmýšľam, je to taká nejaká vec, ktorá je tam vzadu v prachu a pavúčinami zapadnutá, takže. Ako ale, že vieš povedať, že to vylúčuješ do budúcnosti, alebo? Nie, tak to ja neviem, že čo príde, ja nevylučujem ani to, že už nebudem robiť stand-up, vieš, že to a ťažký týždeň, ja neviem, ale zatiaľ mi to takto vyhovuje, baví ma to, mňa hlavne baví tá tvorivosť za tým, vieš, preto napríklad aj v tom ťažkom týždni, koľkokrát som taký, že ak veľa cestujem a že nemám čas ani nič napísať, nejaký scenár, tak ma to až tak akože škrie, lebo mňa to baví to písanie, vieš. Lebo ja minule som tak rozmýšľal, že čo ma najviac baví. Akože mňa baví aj to rozosmievanie ľudí, tá interakcia s ľuďmi. Najviac je to, keď skúšaš nové vtipy a fungujú, ale úplne najviac je to, keď vymyslíš na pódiu ten vtip, že interaguješ s niekým, o niečo povie, tebe niečo napadne, povieš vtip a vtedy som akože, to je tá najväčšia radosť.
Ale čo ma úplne najviac baví, je to písanie, to tvorenie veci, rozmýšľanie a dávať tie myšlienky do určitej formy, ktorú viem potom ponúknuť ľuďom. A pri tej late nightke by to bolo, že ako to robí napríklad Colbert, alebo Jimmy Kimmel, že vlastne majú aj ten monológ nejaký a potom to majú hosti. Akože to je tiež super, že viem si to predstaviť, že by sa to robilo, ale nepríde mi to v mojej hlave, že je to niečo momentálne reálne na Slovensku. Takže sa na tým nejak nezamýšľam ani. Áno, tí pokusy aj predtým, ako hovorím, moc nevyšli. Fakt, to veľmi rýchlo skončilo, asi to tu nejak sa nevie usadiť. Čo si vieš predstaviť, keby si nerobil stand-up, keby si proste nerobil to, čo robíš ako prácu, čo by si vedel robiť? Diplomata. Akože vážne? Asi, ja neviem. Mňa to akože lákalo, teda keď to vidím, aj akože láka ma to, lebo mňa baví to zákulisie politiky a vlastne všetky tieto veci okolo. A to je moja romantická predstava, že možno keby som videl, že čo všetko obnáša život diplomata, tak by som sa na to akože vykašľal. Ale vieš čo, ja som v tomto dosť taký prispôsobivý, že ja sa viem naučiť, a teraz nehovorím, že perfektne, ale že na taký nejaký priemer, že čokoľvek, čo sa týka aj nejaké manuálnej roboty, že ja si myslím, že zarobiť si viem, však veď po škole som robil rôzne roboty a niektorí išli lepšie, niektorí horšie, bol som aj v zahraničí a takže akože, tu si viem predstaviť, že čokoľvek iné je, že čo by ma aj bavilo. A tam neviem, akože, že čo by bolo také, že čo by ma naplňalo. Vieš, že asi niečo z tejto sféry, že tá diplomacia alebo niečo také, že by to bolo, že viem, že má zmysel, že keď popri práci ešte si niečo študujem, čítam, že to viem zužitkovať tak ako v tom stand-upe, lebo vlastne všetko, čo sa naučím, viem zužitkovať do toho stand-upu nejako, alebo do toho ťažkého týždňa. Takže možno, že niečo z tejto sféry. A ty napríklad ovládaš jazyky, lebo to je asi základ v diplomácii? Si v tom... Tak ovládam, viem sa dohovoriť. Tak akože mám, že po anglicky, vieš, u mňa to je tak, ja som na škole mal vždycky nemčinu. Mal som na základnej nemčinu, chcel som ísť na angličtinu, ale proste dali ma na nemčinu. Lebo na strednej som sa teraz už poviem na angličtinu, ale vystrašili ma moji noví dvaja spolužiaci, ktorí povedali, a to keď si nemal na základnej angličtinu, tak toto nebudeš stíhať. Tak som sa dal zase na nemčinu, aby som potom po roku zistil, že vlastne prvý rok si len opakovali veci zo základnej, takže by mi to stačilo. Čiže ja som zmaturoval z nemčiny. Strašne ma štve, že viem veľmi slabo po nemecky na to, že som maturoval z nemčiny a že som ešte aj robil na severe Talianska, kde sa používa aj nemčina a som aj trošku fungoval v nemčine, ale je to bieda. Takže najlepšie viem anglicky, angličtinu som sa naučil tak za behu nejako, akože na videohrách, v muzike a z filmov, seriálov. Takže tam sa cítim tak najkomfortnejšie, ale aj to je také koľkokrát čeliaké, že tam pletiem slova a všetko akože gramaticky úplne zlé, ale viem. Viem taliansky sa dohovoriť, lebo som robil v tom Taliansku, no trošku po nemecky, no a teraz som sa nedávno začal učiť portugalčinu, lebo sme išli teda do Portugalska na onet a ja som šibnutý a potrebujem vedieť aspoň poďakovať a vypýtať si jedlo v danom jazyku. Takže tie jazyky ma bavia, no len není som žiadny teda že by som bol nejaký génius v nejakom konkrétnom jazyku. Mňa zaujal jeden podcast s tebou, kde si rozprával o tom, ako si sa vlastne stal ateistom. Cíti sa v tom v pohode? Akože, že si sa v tom našiel, že toto je možno ten správny život, ktorý žiješ, že nie je to také, že do kostola, ja neviem, na spoveď a nejaké sviatosti a toto? No ateizmus je pre mňa, tak ako náboženstvo máš, že toto sú veci, ktoré by si mal robiť, že toto je vlastne, ako to nazvať, že toto je návod, ako veci robiť, tak ateizmus je pre mňa, že tu máš možnosti, vyber si. Že tu není, že návod, že čo máš robiť, ako máš robiť, ale že tu máš to pole a vzdelávaj sa sám, uč sa, prichádzaj na to sám. Takže ja som to aj v tom podcaste spomínal, že mne sa veľmi uľavilo, že som sa zbavil nejakej viery hociakej, čiže to nejaké EZO alebo náboženstvo ako také. A vlastne ma začali zaujímať veci, že prečo mozog nejako funguje, psychológia, neuroveda a všetky tieto záležitosti. A tam sa vlastne dozvieš, že vlastne aj to nazvime to, že nejaké to duchovno ako také je dôležité pre tú hlavu, hej, že to teraz
lebo ono, keď si pozrieš nejaké, ja neviem, veď veľa neurovedcov a vedkyň sa zaoberá napríklad meditáciami, že aké to má účinky na mozog a čo to vlastne robí. A vlastne oni sa ti to tak pospája, že ty aspoň teda ja, že nepotrebujem niekoho, kto na mňa niekde dohliadne, že proste ja tu mám tie veci, ktoré vidím, ktoré sa dajú robiť, ktoré sa viem naučiť. A v tomto mi to vyhovuje, že to nefunguje tak, že ja niečo zle spravím, niekto ma potrestá a podobne, vieš, alebo že si, vieš, že niekto si to náboženstvo vidí inak, hej, ja som to videl inými očami, ale niekto to má tak, že preňho je to ten vzťah k tomu Bohu, že to je celé, že on nepotrebuje, nerieši potraty, nerieši nejaké možno ani kostoly, ale pre toho človeka je to, že ja mám nejaký vzťah k Bohu a čo je super, lebo má to tie účinky, teraz keď ideme do tej akože nejakej vedy, že má to účinky proste na to, že ty si kľudnejší, viac si veríš, máš viac sebavedomia, alebo máš s Bohom nejaký vzťah a ty vieš, že on ti vždycky pomôže a vlastne a je to celé pekné, len to má niekto zaobalené do toho božstva. A čo je super, akože ak to niekto takto má, tak super. Niekto to má cez nejaký vzťah k samému sebe. Vieš, že nepotrebujem Boha, aby som mal nejaké sebavedomie alebo podobne. Čiže je tam strašne veľa možností, variácií, že ako to celé uchopiť. A kto to ako uchopí, je super. Pre mňa je akurát problém to, keď niekto má nejaké náboženstvo, v ktoré slepo verí, a snaží sa odtlačiť druhým ľuďom. A keďže sme ľudia, ktorí potrebujú vládnuť, tak to náboženstvo obrátia tak, ako že vy budete moji poddaní, lebo ja som nejaký špeciálny a podobne. Mňa nenadarmo to zaujalo, pretože ako ťa tak počúvam, ja by som sa nenazval ateistom, ale možno, že som na ceste k tomu, lebo ja som kedysi chodil na rôzne kresťanské akcie, púte aj do zahraničia. A spoznal som tam fakt super ľudí, s ktorými som doteraz v kontakte. Oni si tú líniu stále idú a ja už teda moc nie, ale o to sú zaujímavejšie tie debaty medzi nami, že proste máme na to rôzne pohľady, názory. A akože na to obdobie ja akože spomínam fakt veľmi, veľmi rád a som rád, že som to zažil, ale ja napríklad občas do toho kostola idem, ale mám proste svojho obľúbeného kňaza, kde nehovorím, že chodím každý sviatok, každú nedeľu, idem tam niekedy po 2 mesiacoch, lebo ja mám celkovo problém, mne nestačí, aby mi kňaz hovoril, že Boh ťa miluje, alebo o nejakej Božej vôli. Dokonca mi to skôr lezie na nervy. Že naozaj, že je to také ako manipulatívne, až by som povedal. Takže ja som začal mať odstupom času s týmto fakt veľký problém. A to samozrejme som pokrstený, mám príjmanie, mám aj birmovku, ale začal som mať s tým, ako hovorím, problém a tiež sa cítim teraz v pohode. Naozaj, že aj rozumiem ľuďom, ktorí ja som si to tiež prežil a keď to niekto sa v tom cíti akože šťastne a spokojne v živote, tak nech má taký životný štýl, to tak nazvem. Jasne. Takže som sa ťa na to chcel spýtať, že máme v tom niečom akože, že sme podobní. Hej, ale to je, vieš, to je každého osobná cesta, lebo keď sme boli, lebo ja som vlastne aj vystúpil z cirkvi. Vieš, že ja mám tiež aj príjmanie, aj krst, aj birmovku a ja som potom vystúpil. A keď sme sa bavili s tým farárkom, lebo on musí vlastne ťa akože viesť tebou ten dialog, že prečo chceš a tak, lebo jeho úlohou je ťa tam akože udržať, akože nie násilím, ale vlastne, že či to nie je len nejaký jednodňový skrat, lebo si nevyhral v športke alebo čo, tak už to dávaš za vinu Bohu. Tak sme sa bavili. No a presne napríklad jeden ten najzákladnejší argument, akože už len to, že prečo zrovna kresťanstvo pre mňa akože bolo, že no a veď hovorím, že vy robíte to, čo robíte, asi to máte rád, vidím, že to máte rád, on že áno, asi to robíte dobre, on že áno. A hovorím, že a vyhovuje vám táto cesta, áno. No a hovorím, že teraz si zoberte, že toto, že by ste to bol stále vy, s tým rozdielom, že by ste sa narodili niekde v Pakistane. Tak by ste dnes boli pravdepodobne nejaký imám alebo niekto. A viedli by ste možno, že túto debatu s nejakým mladým moslimom. Že ale robili by ste toto isté, že aj aký je teraz rozdiel, že to je rozdiel na to, že ste sa inde narodili, v inej kultúre vyrastali. Čiže to nie je o to, že vy by ste sa, možno, že by ste sa nejako dostali ku kresťanstvu, ale veľmi kostrbatou cestou, ja neviem. Ale tam išlo o to, že kde sa narodíš, tak tam vlastne vyznávaš to náboženstvo. Čiže nejaké rozdeľovanie sa medzi že moslimov, židov a kresťanov alebo iné nejaké ďalšie náboženstva a hinduistov, tak to je všetko kultúrna záležitosť. Čiže keď tam som sa na tým zamyslel, že tak potom
ako to ten Boh myslel, akože hen to viac vyhovuje, alebo čo, tak asi je potom len nejaký jeden Boh, a toto sú len také dresy, ktoré na seba dávaš. A takže to je len keď sa bavíme o tom rozdelení. Ale potom hovorím, je tu tá vec ohľadom toho, že ako to kto má sám ten človek. Vieš, že to, že každého cesta, ktorú si sám musí každý nejako prejsť a vysporiadať sa s tým. Ja si myslím, že o tomto by sa dalo naozaj veľmi veľa rozprávať. A mňa aj k tomu niečo ešte napadá, ale to neviem, či by bolo úplne vhodné to takto na kameru hovoriť. Ale neviem, potom, keď sa vypnú kamery, tak ti poviem. Ale ja to natočím na telefón. Mám tu ešte, už sa blížime vlastne ku koncu rozhovoru, ale zase v inom podcaste si hovoril o tvojom otcovi, ktorý už žiaľ nie je medzi nami, zomrel veľmi mladý, mal myslím, že okolo 50 rokov. 52. Máš deň, keď si na neho nespomenieš? Asi nie. Asi vždycky nejaká taká malá myšlienka ohľadom neho. Akože môže sa stať, že keď mám deň, ktorý je nabitý od rána do večera, že vlastne nemáš ani možnosť nejaké, že premýšľať, vieš, voľne. Ale asi hej, lebo aj tým, že fyziologicky ja sa podobám skôr na ňo ako na mamu, tak viem, že keď som vyrastal, tak koľkokrát, že jeho kamoši alebo aj niekto z rodiny hovoril, že mám podobný hlas ako on, alebo že gestikuláciu alebo podobne. Čiže niekedy ja si ako keby sám pripomeniem, že nejakým, že stojím niekde, vieš, takto, že sa postavím, si ruku takto dám v bok a potom, že to robil aj táto. Vieš, že si viem ho pripomenúť aj takto sám, ale akože skoro každý deň nejaká myšlienka príde. Vieš, tak už len to, keď máš že niekde doma máš fotku, alebo ideš okolo nejakého miesta, kde sa ti to s tým človekom spája, vieš, takže hej, asi neprejde možno ani deň, keby nebola nejaká malá myšlienka. A on ťa zažil ešte v tomto, čo dnes robíš? Že si aj tak známejší a tak? Hej, však on bol aj s bráchom, aj s mamou chodili na stand-upy, ale už nezažil vlastne ťažký týždeň, lebo to bolo vlastne, že on zomrel a ja som začal 22. Tuším, on 20. zomrel, no, čiže ja som začal tak, áno, po roku aj niečo som začal, no, tak, a to mi bolo tak ľúto, že škoda, že nevidí ešte toto, ale akože chodil na stand-upy a on bol taký akože hrdý na mňa, že sa mu to ľúbilo a chválil furt a že dobre, tak no, takže zažil už toto, už keď som toto robil. A možno, že si to po ňom podedil, keď hovoríš sa aj tými akože vecami, že... Zmysel pre humor určite, no, lebo my sme boli vždy taká rodina, že my sme radi si robili srandu, smiali sa, že aj sami zo seba a on bol taký ten typ, ako to nazvať, že aj, vieš, že keď ti niekto hovorí nejaký príbeh a spomína nejakého kamoša, tak niektorí takí, čo sú, že povedzme to, že herecky nadanejší, tak ho napodobnia toho kamoša, vieš. No a on to vždycky robil, vždycky každého kamaráta, ktorého napodobňoval, že no a bol som s hentým a on hovorí a začal rozprávať ako on, lebo mal buď špecifický hlas typek, alebo račkoval, alebo niečo. A tomu akože išlo a on bol taký, že viem si ho predstaviť, že keby sa narodil za iných okolností niekde inde, v inej dobe, tak že by mohol byť aj herec napríklad. Alebo možno aj toto robiť. Hej, že on bol vtipný, akože my sme sa smiali doma dosť. Čo teba vie najviac rozosmiať? Alebo v čom si sa naposledy tak najviac zabavil? Na čom? Tak akože čokoľvek. Vie ma rozosmiať, tak moja frajerka ma vie rozosmiať, aj rodina, že mama s bráchom na hocičom, že nie som taký človek, ktorý, že ja robím s humorom a mňa len tak niečo nerozosmieje. A rád si pozriem aj nejaké akože špeciály, tieto stand-up špeciály. Rád pozerávam Daily Show Jona Stewarta, teda nie je to len Jon Stewart, ale však hlavne teda jeho pozerávam, aj takéto presne to Colberta a podobne. Tak oni ma vedia rozosmiať. A sú to väčšinou akože také, že buď tie politické veci, ale dosť ma baví, keď niekto, a ja to, preto to asi aj rád občas robím, keď niekto niečo napodobňuje, že sa vie pohrať svojou predstavivosťou. Že naposledy som takého komika islandského pozeral na Netflixe, ktorý, bol to po anglicky, ale on len hovoril o tom, že už neviem, čo bol kontext, ale proste napodobňoval tie sušiče na záchodoch, čo sú verejných. A
on chcel to niečo chcel k tomu prirovnať a začal to napodobňovať. A to je taká téma, už som veľakrát počul aj od nás zo Slovenska komikov, ktorí používali, ktorí hovorili o týchto sušičoch a že to nefunguje, keď to tam dáš a ide to slabo a tak. A on to začal napodobňovať celé, ten zvuk. A to bolo strašne vtipné, že normálne som sa sám seba prichytil, ako sa tak konštantne smejem, až som išiel do slz. Lebo on vlastne podnetne moju predstavivosť tým, ako to ukazoval. On hral sušič a to bolo akože super. Takže takto, keď niekto podnetí moju predstavivosť tým, že niečo napodobňuje, tak to ma vie dosť rozosmiať. A pri čom si vieš oddychnúť? V tichu, mám rád ticho. Podobne, jak áno. No. Ale takže čítanie, keď si môžem čítať, pozerať nejaký seriál. Ja oddychujem pri správach, pravdu povedať. Večer si pozriem ešte tak akože síce zrýchlené 1,5 z archívu správy na ČTčke, na TA3 a tak. A ja vlastne pri tom, že pozerám toto svetové dianie a na domáce dianie, tak ja pri tom oddychujem, že proste je to pre mňa taký oddych. No. Ty asi nevyzeráš z tých komikov, o ktorých sa mnohí hovorí, že oni vlastne v podstate vo svojom vnútri boli smutné duše. A čo poznáme, známe Robin Williams napríklad, alebo takýto. Jim Carrey. No. To nie je asi tvoj prípad. Čo ja viem, že akože takto, ja sám seba považujem za, že som síce tým, že vystupujem pred ľuďmi a ten môj ksicht je akože furt niekde nejakým spôsobom, či akože na stageoch a podobne, tak musíš byť trošku extrovert na to, hej. Takže som možno, že väčší extrovert ako priemer, ale som ešte o trošku väčší introvert. Tak sa to akože balansuje. Hej, ale áno, že ja potrebujem ten balans, že nemôžem byť stále že v tej extrovertnej rovine, lebo to by ma šlak trafil. Ale že, vieš čo, asi celkovo z tej umeleckej branže sú tí ľudia náchylnejší na nejaké aj úzkostné stavy, depresie a podobne, lebo z toho aj to umenie nejak vychádza, že ty vlastne sa nejakými očami pozeráš na niečo a vlastne ty vieš tú bolesť, ten smútok alebo nejakú frustráciu premeniť v niečo a akože, neviem, niekedy sa opisujem tak, že som smutný človek, ale to je také, že keď som sám a že to nie je to, že som doma sám a sa rehním alebo zabávam samého seba, ale lebo v tom umení je to dosť o tých emóciách. Takže ty vlastne potrebuješ byť tak emocionálne trošku akože roztoto. Ale skôr by som to ani nie, že smutný alebo že depresívny, ale skôr to, že rieši si teda nejaké veci, ale že je tam ako keby každý z nás, aspoň teda keď môžem hovoriť v tom stand-upe, že každý z nás má nejakú diagnózu. Vieš, že niečo, vieš, že nevadí mi napríklad vystúpať pred ľuďmi na stage, akože do určitej miery nevadí, vždycky tam je nejaká tréma, ale môže tam byť 600 ľudí, viem, že prišli na nás, zabavíme sa, komunikujem s nimi, ja môžem tam pôsobiť ako kráľ sebavedomý. Ale už keď mám ísť napríklad tak, že sám idem do nákupného centra, že potrebujem si niečo vyzdvihnúť alebo kúpiť, tak akože veľmi nepríjemne sa cítim koľkokrát, vieš, tak akože, že ešte keď som sám, že keď som s niekým, tak to riziko sa tak rozkladá, vieš, že sme tu dvaja, sme v tom spolu, ale normálne sa cítim taký nahý a nie je to tým, že možno ma tí ľudia poznajú odniekal, alebo tak, to som mal aj ako decko. Čiže je to také, no, že musíš mať asi inú tú hlavu, to je daň za to, že keď chceš robiť niečo takéto, tak asi máš tú hlavu trošku inú, neviem. Jakub, ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. Tešilo ma, že si našiel čas a dúfam, že sa niekedy ešte pri podobnom rozhovore stretneme alebo niekde na tej spomínanej káve. Tak. Ďakujem ti. A ja čakám, kedy mi povieš mimo kamier tú vec, ktorú ja potom nahrám. To ti poviem. Mojím dnešným hostom bol Jakub Gulík. Ak sa vám tento podcast páčil, tak kliknite na odber.